Postavili robota a teraz s ním poletia do Ameriky. Dvaja košickí stredoškoláci a ich učiteľ zostrojili kybernetický stroj, ktorý dokáže samostatne vyliesť po rebríku na komín a namerať tam akékoľvek hodnoty. O ich vynález prejavila záujem aj jadrová elektráreň v Mochovciach. Dostať robota na komín vôbec nie je jednoduché. V Košiciach to skúšali viacerí, no nápad dvoch študentov strednej odbornej školy automobilovej sa možno v praxi uplatní najskôr. Chceli sme vytvoriť nejakého robota, ktorý by pomáhal ľuďom. V Košiciach síce nevyhrali, no na robotovi ďalej pracovali a na stredoškolskom festivale vedy a techniky v Bratislave už boli úspešní. Vyhrali sme vlastne postup do celosvetovej súťaže iSweep do Houstonu v Texase. Stredoškoláci z celého sveta tu každý rok prezentujú svoje nápady a vynálezy, ktoré môžu zmeniť svet. Tento robot, ako ho vidíte v tejto podobe, dokáže vlastne teraz loziť po rebríku, dokáže sa dostať na komíny. Dostane sa teda tam, kde je to pre človeka nebezpečné. Navyše je vybavený rôznymi senzormi. Vie merať emisie, ale aj radioaktivitu. Prakticky by sa to dalo využiť pri napríklad o jadrových elektrárniach. Práve naše Mochovce prejavili o robota záujem. Chlapci sa teraz tešia, že mnohé prvky budú môcť vďaka sponzorom vymeniť za lepšie. Potrebujeme o mnoho lepšie motory, o mnoho lepšie riadiacie jednotky a takisto aj senzory. Títo dvaja košickí stredoškoláci sú dôkazom toho, že aj v našich skromných podmienkach sa dá vymyslieť niečo, o čo môže byť odrazu záujem v celom svete. Boli aj také dni, že sme ani nespali skoro. Je to také potešujúce, keď človek dosiahne taký úspech a si povie fajn, za niečo to stalo. Z Košíc, Dušan Tokarčík, Televízia Markíza.